Ramenný kĺb je najpohyblivejší kĺb v ľudskom tele. Upína sa tu množstvo svalov a nachádza sa tu množstvo väzov. Vďaka svojej anatómii môže robiť každý pohyb, avšak za tú cenu, že je náchylnejší na poranenia. Dnes si povieme niečo o rotátorovej manžete. Je to skupina štyroch svalov, ktorá už ako z názvu vyplýva, vykonáva rotáciu v ramennom kĺbe. Sú to štyri svaly. Musculus supraspinatus, musculus infraspinatus, musculus teres minor a musculus subscapularis. Medzi najčastejšie problémy rotátorovej manžety patrí akutná trauma v podobe ruptúry, čo je trhlina alebo natrhnutie, prípadne totálne roztrhnutie, najčastejšie spôsobené prudkým pádom na ruky. Ďalej chronické stereotypné preťažovanie, najmä pri športe, kedy rameno zohráva dominantnú úlohu, alebo pri práci, kedy je toto zaťaženie monotónne. Ďalšou príčinou je blokáda spodnej časti krčnej chrbtice v zmysle dráždenia nervu alebo prenesená bolesť. Takýto človek samozrejme pociťuje bolesť, prípadne slabosť a stratu rozsahu pohybu. Pri ruptúrach nastáva prudká bolesť, kedy je počuť aj prasknutie a najväčšia bolesť je v mieste ruptúry. Pri ruptúrach nastáva prudká bolesť v okamihu poškodenia a je spojená s praskutím vo svale, kedy človek pociťuje najväčšiu bolesť v mieste roztrhnutia a taktiež je prítomná aj podkožná modrina. Navyše pri totálnych ruptúrach vymizne aj svalová funkcia, brúško sa skráti a vytvorí sa priehlbina a hrbol. Ak máte podobný alebo iný problém s ramenným kĺbom, odporúčame nás navštíviť a prekonzultovať váš zdravotný stav, aby ste boli čo najskôr fit. Ako takú jednoduchú pomoc sme si pre vás pripravili pár cvikov, ktoré si môžete teraz pozrieť.